Mojžiša, keď pozeráme tabulu Mojžiša, jedna tabula, druhá. Ja som mal furt nervy ako chlapec, prečo tu nie sú 5, aj tu 5. Neskôr som sa dozvedel na teológii, že tu sú prvé 3 a tu na 7 preto, lebo tie 3 hriechy sú proti Bohu. A tie ďalších 7, to sú proti človeku. Vidíš? Toto sú proti Bohu. Synu môj, dcera moja, dobre si zapamätaj. Nemôžeš to tú tabulu dať do poriadku s ľuďmi, nedáš si stiahať s ľuďmi dokopy, kým si nedáš do poriadku prvú tabulu. Čiže vzťah s Bohom. Prečo? Kopneš do silnejšieho, jak môžeš dobre spať. A kopneš do najsilnejšieho, duplom sa nedá dobre spať. Rohypnol diazepam, to nespraví ani skladanie rúk. Čo to znamená? Jak to mám urobiť? Čak teraz ti to farár povedal. Tie prvé opravuj, ja niekedy korigujem za deň aj 20 krát tie prvé 3 prikázania. Na prvé miesto dávam Boha, aj keď sa šmiknem, aj keď padnem, poviem, môj Bože, všetky tvoje prikazy, zakázy chcem splniť. Odpusť, nebol si teraz na prvom mieste ty. V tú ránu je Boh na prvom mieste. Druhé, poviem, ten blázon, jak to jazdí, no kúkajte, ako to vás... Ja som farár, Bože, odpusť. Už je to tam hore. A tretie, môj Bože, pri tejto modlitbe, pri tejto svätej omši, ja sa chcem zapáčiť iba tebe. A v tú ráno je to krásna modlitba do komórky. Tankovať sa pištole v srdci. A je to mimoriadne milá modlitba, aj keď navonok ma môžu niekto hodnotiť. Roztržitá, malo trpezlivá, malo nabožná. Povedz si, čo chceš. A Boh vidí, mimoriadne milá, lebo aj pokus sa počíta. To je práve kláňanie sa Bohu. Toto je. Prosím, Titanic, teoreticky by sme povedali, išiel okolo ľadovca a dostal dieru. Čuchol, lebo jedna desatina ľadovca je nad a 90 je skrytých. V tej svojej píche nadutosti nepotopiteľná loď prišiel blízko ku ľadovcu, zrobila sa diera. Obrazne povedané, keby zalepili dieru, Titanic by sa nepotopil. Tak aj ty. Synu môj, dcera moja, keď sa topíš, zalep dieru. Jak to mám zalepiť? Farár ti dáva návod. Jaký návod? Nauč sa kláňať. Vysporiadaj tie prvé 3 prikázania. Krásne zalepíš túto dieru. Jak? Už farár ti to povedal. Povedal ti to. Na prvé miesto Boh. Všetky prikazy, zákazy chcem splniť. V tú ránu zalepená diera. Synu môj, nepotopíš sa. Neznamená, že budeš bez problémov. Tvoja lodička života tak bude v tej búrke, ale ja ti garantujem, že sa nepotopíš. Nepotopíš, hoď jak bude ten diabol chcieť, no neutopí ťa. A ty budeš mať pokoj duši aj v búrke. Napríklad Tomáš Morus, kancelár Henricha VIII. Povedal, nesme žiť s cudzou ženou. A kráľ mu hovorí, buď ticho, bo ti seknem hlavu. Nemôžem byť ticho. Tomáš, ty ma nemáš rád. Práve, že ťa mám rád. Hovorím ti nepríjemnú pravdu, ale užitočnú. Nesmieš žiť. Oceknem ti hlavu. Urob, čo chceš, ale ty nesmieš žiť tu so ženou. Dal ho na popravisko a keď chcel Tomáš niečo povedať, začali bubnovať, aby nemohol nič povedať. No tak sa iba usmial, otočil sa na Kata, objal Kata, všetci pozerali, čo on robí. A Katovi povedal bratu, zo sekerou tam Kat stal červenú, tú kapucu mal na sebe, oči. Bratu, mám strašne krátky krk. Keď ma zle tráfiš, do smrti ti to nezabudnem. Prosím. Mal pokoj duši a dokázal žartovať, hoci za sekundu bol mŕtvy. Za pár sekúnd. Vidíš? Vidíš to? Vidíš? Kto ti dáva pokoj duši? Boh, ktorého neustále daj na prvé miesto. Neboj sa ich, hovorí prorok Jeremiáš, cez neho Boh. Neboj sa ich, lebo ti vezmem odvahu. Neboj sa ich, urobím ťa bronzovým murom. Roztrepu sa, neboj sa ich. Prorok Jeremiáš, pre mňa najväčší sympaťak. 4 veľkí, 12 malých. Ne podľa vzrastu, podľa veľkosti úloh. 12 malých úloh, 4 veľké. Prorok Jeremiáš nikoho nezískal, nikoho neobrátil, nikoho nepresvedčil. Aj tak mal prorok Jeremiáš pravdu. Pravda nie je tam, kde je väčšina, kde je Európska únia, kde je OSN, kde je WHO. Pravda je tam, kde je Boh. Prehrať s Kristom znamená vyhrať. Prehrať definitívne s Kristom znamená definitívne vyhrať.